Tohtoročné posledné zasadnutie mestského zastupiteľstva na Myjave sa uskutočnilo 8. decembra. Na programe bolo 19 bodov, z ktorých dôležitý z hľadiska príjmu mesta bol predaj zariadenia opatrovateľskej služby Nezábudka, keďže príjem 1 840 000 z predaja bol zahrnutý do rozpočtu roku 2026. Poslanci návrh neschválili, na ktorých bolo potrebných minimálne 11 hlasov. Za bolo 9, 6 proti, 2 sa zdržali a 1 nehlasoval. Kto je za? Vierka, 9. Tam je Vierka. Áno, 9. Kto je proti? Kto sa zdržal hlasovania? V prvom rade chcem sa obyvateľom mesta ospravedlniť, že sa tento bod neschválil, pretože to budú mať veľmi, veľmi negatívne následky a dopady pre ekonomiku a financovanie rôznych služieb vecí na Myjave. Mali sme to schválené v rozpočte a bol to v podstate pilier kapitálových príjmov, ktoré majú slúžiť na ďalší rozvoj mesta. S tým, že samozrejme, ak nám toto vypadlo z rozpočtu alebo z tých príjmov, tak budeme musieť adekvátne krátiť aj výdavky, takže sú ohrozené mnohé dotácie, mnohé projekty, ktoré sú pripravené a čo je úplne najhoršie, tí poslanci, ktorí hlasovali proti, si vôbec nevedomili jednu vec, ako ublížili Nezábudke a ľuďom v Nezábudke. Pretože nie sú prostriedky na zlepšovanie situácie, budeme musieť znižovať stavy a podobné veci. Tak priznám sa, že sme ani nepripravovali variantu B, pretože som si myslel, že poslanci si dôsledne zvážia svoje rozhodnutia, pretože v tomto rozhodnutí nebolo nič proti nikomu, skôr opačne, obrovský prínos pre mesto, pre Nezábudku. Takže teraz budeme musieť si sadnúť, urobiť veľké škrty v dotáciách, príspevkoch, investíciách, nájsť nejaké peniaze na aspoň čiastočné opravy údržbu tej Nezábudky a postupné znižovanie počtu klientov, nakoľko nesplná parametre, ktoré sa vyžadujú. Takže je mi ľúto, ale miesto toho, čo sa tu prezentovalo, že aby tá služba zostala, aby sa skvalitňovala, presne opačný efekt. Bude sa znižovať počet ľudí v tej Nezábudke, budú sa zhoršovať podmienky, pretože úprimne povedané, mesto nemá na to prostriedky a ani si nemôže zobrať na to úver. Vzhľadom na to, že sa hlasovalo dvakrát o tejto veci a práve bolo potrebné dneska to schváliť, aby sme projekty, ktoré sú pripravené, na ktoré sú už vyčlenené prostriedky z tých rôznych dotačných schém, aby sme mohli na nich začať pracovať. Dneska na nich nezačneme pracovať, čiže nestihneme termíny a prepadnú peniaze v miliónoch, ktoré boli určené pre Myjavu a boli alokované pre Myjavu. Takže nám jednoducho vypadnú z príjmov veci, ktoré boli rozbehnuté, či je to atletický areál, Trnovce, rekonštrukcia, alebo je to druhá etapa Zušky, čiže kultúrneho domu. Všetko je nielen že ohrozené, ale v podstate padlo.